Pokračujeme vo výjazdoch do regiónov. Teraz sme si zobrali jednak Nitriansky kraj a jednak Žilinský kraj. Videli sme veľmi zaujímavé výrobky, ktoré sú aj zároveň označeniami pôvodu alebo zemepisnými označeniami a pozdvihujú regióny. O tom však viac už povie aj pani poslankyňa Jarmila Halgašová. Včera sme boli v Nitrianskom kraji a ja si zoberiem najmä potravinárske výrobky. Pozreli sme, ako sa vyrába žitavská paprika, pozreli sme, ako sa vyrába levický slad a tekovský salámový syr, údený a neúdený. Sú to výrobky, ktoré sú jedinečné, ktoré sú vyhľadávané na trhoch. A videli sme aj priemyselný výrobok, nepotravinársky. Levický zlatý onyx, ktorý je veľmi unikátny, čo sa týka štruktúry, ale aj čo sa týka jeho využiteľnosti. A videli sme, akým spôsobom všade môže ozvláštniť interiéry, ale exteriéry. A dnes sme pokračovali v Zázrivej. Zázrivské vojky, zázrivské korbačiky. Je tam združenie výrobcov zázrivských korbačikov a vojiek. A sami povedali, sami výrobcovia, ako veľmi im pomohol tento registrovaný výrobok pozdvihnúť život v regióne. Dokonca sme sa dozvedeli, že obec Zázriva vďaka tomu prijala viac ľudí do pracovného pomeru v firmách, čo tam pôsobia. To znamená, že sa pozdvihla aj zamestnanosť regiónu, pozdvihol sa aj export z tejto oblasti a pozdvihol sa samozrejme ten celý širší región, keďže sa vytvárajú v ňom hodnoty, ktoré jednak aj doplňajú naše kultúrne dedičstvo. Pokračujeme v našom výjazde aj v Liptovskom Mikuláši. V Liptovskom Mikuláši ideme pozrieť, ako sa vyrábajú liptovské droby, ktoré sú posledným výrobkom s chráneným zemepisným označením. Sú špecifické, síce sa volajú liptovské droby a vyzerajú ako jaternice, ale samotný výrobok neobsahuje mäso. A práve dnes sa z toho stala potravina, ktorá nesie označenie pôvodu, ktorá je chránená a ktorá tým, že je zapísaná v registroch, tak garantuje svoje zloženie, svoju štruktúru a garantuje aj svoj pôvod z tohto regiónu. Je to dôležité práve preto, že keď tu príde turista dnes, ale aj o rok, nájde rovnaké liptovské droby v rovnakej kvalite práve v tomto regióne. A práve preto je dôležité si chrániť unikátne výrobky, ktoré doplňajú naše kultúrne dedičstvo a ktoré zachovávajú tradície a pozdvihujú regióny Slovenska. Práve preto je dôležité uvedomiť si, aký význam majú zápisy v registri označení pôvodu a zemepisných označení. Pomáhajú nám chrániť naše kultúrne dedičstvo.